Milí priatelia, vítajte opäť na kanáli Dá sa to aj doma a poďme si aj dnes pripraviť jeden skvelý recept, kde sa trošku dotkneme slnečného Grécka a bude to krémový pečený fetasír so zeleninou na cestovinách, rýchle, ľahké, skvelé jedlo. No a ďalej tu máme očistenú brokolicu rozobratú na jednotlivé ružičky, ktorú postupne obložíme okolo syra. Na syr nedávame nič, no a tu už je ten spomínaný olivový olej, šup ho tam, no a celé toto dáme do rúry na 200 stupňov na 30 minút. No a práve teraz vidíte, že je to tak, pretože tento syr si spolu so zeleninou takto jemne vidličkou prejdeme a celé to spolu zmiešame do jednej chutnej syrovo-zeleninovej zmesi. Nie je nejaký fancy vymysel, ale naozaj dobrá rada pre vás. No a tu už si nakladáme cestoviny, ozdobíme bazálkou a prajeme vám dobrú chuť, naozaj skvelé jedlo